Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať kuracie pečienky podľa Peťa. Umyté a osušené pečienky som očistila a pokrájala na menšie kúsky. Pripravila som cibuľu, slaninu som pokrájala na kocky, a potom som ju v hlbšej panvici opražila. Aby sa slanina lepšie opiekla, pridala som trochu oleja. Potom som pridala cibuľu a opražila som. K opraženej cibuli a slanine som pridala pečienky. Nechala som ich zatiahnuť. Podliala som vodou, nechala som zovrieť a zakryté pod pokrievkou som varila asi 10 minút. Medzi tým som si zmiešala mlieko a múku. Pridala som ku pečienkam a nechala som ešte prevrieť. Nakoniec som dochutila soľou. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej žienky domácej, urob klik na odberík.